Vítam vás u ďalšieho videa na mojom hlavnom kanáli a v tomto videu si povieme 5 faktov o Studium TV. Ideme na to. Prvý fakt je, že má fakt fajn obsah. Druhý fakt je, že má Lambo. Tretí fakt je, že má dom. A štvrtý predposledný fakt je, že Moon má dokonca aj českú priateľku, nuduličku. Posledný piatý fakt je, posledný piatý fakt o Moonovi je, že má Škodu Superb. To je všetko z tohoto videa. Dajte mi like na toto video a odber na môj hlavný kanál, lebo sa pomaličky blížim k 215 odberateľom. To je všetko z tohoto videa. A uvidíme sa od ďalšieho videa hneď budúcu sobotu a dávajte mi follow na Instagrame. A uvidíme sa u ďalšieho videa hneď budúcu sobotu. Čuuu.